Státní tajomník ministerstva obrany za stranu Most Heat Robert Ondrejčák sa vo svojom rozhovore pre týždenník plus 7 dní vyjadril, že najväčšou hrozbou pre našu krajinu je Rusko a spochybňovanie zakotvenia Slovenskej republiky v Európskej únii a NATO. Pretože ide naozaj o mlátenie prázdnej slamy, nemá cenu, aby sme vám jeho slová dopodrobna interpretovali, naozaj si to tento mysliteľ od Bélu Bugára nezaslúži a vám aspoň ušetríme čas počúvaním zlatanín, ktoré každý pajác, čo je pri korite, musí občas zo seba vykaliť. V popise ale prikladáme link, ak chcete si to celé prečítať. Nedoporučujeme to ale čítať pred obedom. Tak teda, Robko Ondrejčák, takto na nás vyvalil tie hrozitánske hrozby, z ktorých by sme sa mali všetci asi klepať doma strachom a hlavne čúšať pred zlodejinou a zbedačovaním Slovenska všade naokolo. Čo si na to, čo tento pajko vypotil zo seba, myslíme my? No, my si myslíme, že najväčšou hrozbou pre Slovenskú republiku je tuposť, chudoba, ožobračovanie národa, cielené vysídľovanie celých oblastí Slovenska, sociálny útlak a prenasledovanie ľudí už i za ich názory. Ľudia na takých postoch ako ten pajac nesú plnú zodpovednosť za takéto prehlásenia a nič by im nikdy nemalo byť a nikým zabudnuté. Je to ako v tej ľudovej piesni, citujem. Dnes judášsky groš šašo dostaneš, zajtra ako judáš s grošom v miešku šašo supom zostaneš. Poviete si, musí mať toho asi veľa narováši, keď sa bojí iba Rusov a Kotlebu. Oni všetci dobre vedia, že buď my, alebo oni. Títo pajáci zas hlupáci nie sú. Preto nás musia svojou bandou drábov zastrašovať, aby národ uspali v nevedomosti a oni mohli veselé ožobračovať už i tak po Mečiarovi, Dzurindovi, Zradičovej a Robertkovi zbedačenú krajinu. Tento pajác sa má dobre za 5000 eur. Takto kvákajú aj inteligentnejší zapredanci cudzích záujmov. Ale zabúdajú, že trestný čin vlastizrady nepozná premlčaciu dobu. Aj Judáš sa tešil zo svojej odmeny za zradu Ježiša a nakoniec bol rád, že si v púšti našiel strom, na ktorom sa mohol sám obesiť s vreckami plnými judášskych grošov. Odkaz pre všetkých pajácov a šašov nastrkaných za judášske groše kade tade po úrade. Sami sa už teraz odsudzujete a samo sebou sa i trestať budete v hanbe národa. Lebo tak, ako judášky, ani psí hlas do neba nejde. Hovorí hlas sloboda.